uniesli ma do Squid Game, tak sa ju aspoň pokúsime vyhrať. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a dajte like a prosím odber. A prosím, dajte aj odber môjmu kamarátovi Hexlovi, budem fakt rád. A som číslo 23. OK, ideme na to, za minútu to... Teraz to tančí. Prosím. Jupi! Tak som 268. To je číslo. Hej! Tak ja idem túto skúsiť, čo to bude so mnou. Prosím. Haló? To je kolkatka. Nič. To je 003! Čo? Ľudia, a chcete vedieť, čo sa mi stalo, keď ma uniesli ešte predtým? Ja som proste utiekol. Ja viem, že si myslíte, že to je blbosť, ale fakt sa to stalo. Tak ideme už na to. Čo sa mám vybrať? Mám si dať frontmana? Nie, dám si teraz hráča. Ak tu bude 18 lajkov, tak budem na budúce frontman. Ak tu bude 13 lajkov, tak budem guard. Dobre? OK. Tu je už nejaký týpek. Asi. To je frontman asi. Škoda, to nie som ja. Mohol by som byť. To je aké číslo? No, neviem. Takže, green line, red line. No, zabíjame. Yes. Švihadlo. Jupi, to je dosť ľahké. A skla, jupi. Okej, ideme na to. Miminočko. Lebo hráme tretiu sériu, tak ešte dávajú mimino. Nie, prosím. Škoda, to nie som ja. Mám nejaký zelený obvod. Ostatní majú modré. Keď mám modrú. Prvý chcem byť. Joj. Ide green line, red line. Ak tuto umrem, tak to bude dosť veľký trapas. Som naľavo. Red light! Green light! Red light! Sa dá zastuňovať. Som to umrel. To idem zachrániť. Green light! Red light! Ne, do kotu som. Green light! Ja idem zachrániť, to je červené. Red light! Green light! Red light! Green light! Red light! Au! Mňa postrelili. Jau. Green light! Jau. Red light! Green light! Red light! What? To čo? Green light! A môžeme tam týpek. Red light! Au! Green light! Red light! Ne, nechcem. Au. Green light! Ne, prečo? Rybky nechal. Čom? Na typky. Kamo, ja mám dosť malo. Ja neviem, kde som teraz.
Dám nepokračovať. Nechcem ich dostať. Jež prehlasujeme ich. Áno. Nie, prečo? Som tu skôrel. Som chcel prehlasovať. Nie. Áno, vyšla. Prosím, tak nič. Lebo tam zatvárali dvere. Škoda. Ja idem do bitky. To chce fajn. Tuk, brásk. Bum, bum, au. Bolí. Hej, tohto tu. Idem zničiť. To chcem, brásk, au. Musím ho sundať. Stay, no. Bum, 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 bum. Au. To bolí. Musím to dať. Ja idem do dole. Trocha som dostal. Ideme bojovať proti frontmanovi. Mám pištol. Ja to dám. Tu sa stojíme. To je tu týpka. To je. V tomto som najlepší. A tu je front. Вряд ли стоит. Так, ты сильный. Да, это я то помню. Растем. Skaczę! Stej! Ja tu idę... sprawy. Dobra, zabił mnie. Ja nie mam naboju. No. Tak jest. Jak nie pilno. Ja muszę mieć... What? Jak? Ja nie muszę umrzeć. A? Gdzie są? Halo? Ja som zostala asi za dverami. Dúfam, že som nevypadol. Ukazuje 8 hráčov, to boli asi gardy. Ja sa hneď respawn, jo. Respawnul som sa hneď, ale ja idem semka. Ukončite hry, ukončite! Tak nič. Pamäti. Hide and seek. Nie, všakže nejde hide and seek. Jo, ide táto blbosť. To je úplne otrasné. A neviem, kde som. Ja idem za 003. Kde? Títo tu hráči vyzerajú dobre. Že to vedia. Musíme to dať. Jeden nuba. Ne? A ja chcem byť s týmto týpkami. Idem na 2. To viem perfektne. Okay.
toto viem dobre. Zvedavina. 230, to je Thanos. To je Thanos. My sme s Thanosom. Idem ja. Kom, to je 230. Ne? Ja nevidím to. Ja to nevidím. Kam on mi to kryje, ten blb. On mi to kryl, ja som to nevidel. Nemám rád toho strážcu. Chce, aby sme fakt asi vypadli. A bum. Daj to, OK. Teda keď číslo 312. 16. Škoda, že ja nemám také dobré obleky. Ale jak to, že majú tie obleky? Tento týpek má modré. Týpek. On to vie, OK. Dúfam. Toho. On to nedal. Dal. Tento musí vedieť. Ak nedá prvé 3, tak to nevie. Vie to. Tak nie. Prosím, nech to dá. On to nevie. Prehrali sme. Nemal som chodiť do tohto týmu. Ne. Ja si nemôžem kúpiť ani oživenie. No tak teraz idú. To ne. Prečo? Týpek, daj to. Týpek! Prosím, daj to. Prosím, týpku. Áno, prosím. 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 On nedal posledné tetky, blb. Prosím. Prosím. Rob. Kill. My umreme. Prosím, Rob. Týpek to nevie. Ne. Proč? Ano, prosím. Nie. Už tam išiel ten blbý týpek. Come on. Jo, Áno, on tu dal zázrak toho sveta, wow. Wow. 15 sekúnd. To som si zaskakal ešte tento pár. To nestihnem. No tak. No tak to bude koniec. Mám možno skočiť staré to, no. Za 30 sekúnd. Fajne odjaj. 5. Ja sa tu idem skryť, zdrhám. Tak nič. Iba 2 hráči. Tak to je súst. Ide som. Idem na nepokračovať, áno, prehlasím. Ide švihadlo, Jupi, to viem. Skákať. Alebo nejde. Ide hide and seek alebo švihadlo. Jedno z toho. Ne. Ide hide and seek. Ide hide and seek. To ne.
Modrý, to je najlepšie. Modrý, prosím. Aj keď červený budem zabíjať, ale to je veľká šanca, že umrem. Prosím, modrý. Prosím ťa. Nie, to nie. Musím si to s takým vymeniť. Prosím, chcem to takto vymeniť. Prosím. Haló. Vymeniť to chce takto? Áno. Vymeň to, prosím. Haló. Svím. Jupi! Ja! Ne. Jupi! Yes! Som modrý. Ja môžem byť. Áno, prosím. Ja môžem byť. Nie. Nie som šan. Sakra. Dám takto pesťou jednému. Pesť. Kam mám ísť? Idem za šamanom. Zdráme! Tam bol týpek. Kto to zabíja? Pomoc! Trezor! Vravel som, že to je dobré byť modrým. Aspoň neumrem. Respektujte modrý. Ne, týpek! Musíš to dať. Ten týpek je nešťastný tam. Týpek umre. Tam tu takto umrel. Nájdi ten trezor. Nie, tady to. Tam zase takto umrel. Áno, dobre. Tam choď a teraz ho nájdi. Ne. Ten týpek je hlúpy. Ten týpek má fakt mnoho logiky. Ten týpek. Ako? Divko. Strhaj. Tam choď. On fakt ide bojovať. Tam máš ten trezor, ty. Ako? Ten týpek zabil. To snad není možné. Komu? Jak to je profík. Tam bol týpek. Tam. Nemyslím to. Tam stojíš, choď. Budem fakt asi spectate inakšieho týpka. Tam... Ten týpek proste nemá logiku. Chcem jo. Tak týpek to zasúšil. No tak nič. Som tu. Pozrite sa. To je dole, ak ste to nevedeli. Iba jeden týpek umre. Kde sú ostatní? Tak iba jeden týpek. Tak nič.
Už umrel. Ostatní postupujú 10 hráči. Tak to je sila. Dajte odber, ak nie, tak like. Prosím. Ak by som to chcel. Ideš vyhrať. A to prosím nechám. To by som mal zvládnuť. OK. Jo. OK. Dance, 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 dance. Čo? Oj. Napíše mi. Jo. Jo. No to je easy proste, to až vyhadlo. Ale dúfam, že sa... Ja idem 9. OK. Ja sa tam chcem zabugovať. Môžem tam? Nie. Idem 5. 5. Idem. Teraz ide. Ak vás toto video bavilo, dajte odber a like a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.